Jaj, dobré ráno. Čauko. Synak, vstávaj. Ideme do mojej práce, Ok. lebo už je dosť. Ty sa chod na raňajkovať, ja zatiaľ niečo spravím na počítači. Ok. Pornhub. Jaké pekné. OK, idem. Pod auta. Ideme. Ešte najprv pôjdeme do obchodu, aby sme kúpili veci na jedenie. Otvor garáž. Šikulko. Zmysel. Takže teraz ideme do obchodu nakúpiť papanie, aby sme mali na celý deň, lebo pracujem a predávam oblečenie. Normálne, prosím. Potom doprava, potom do... Ty kos. Neviem, čo tu stalo. Zober si, čo chceš. Zober si, čo chceš, ja tu nakúpim. Ja som tak lovatý, more. Dobre, tu máte, vy ma poznáte, predsa sme boli posteli spolu, môžete ísť. Doľava, ty si opísa! Nie som pizza, pizza. Tam. Doľava, doprava. Fia, a keď to je oné začerveňané. Ale potom normálne, že Toto je moja práca, je tu veľmi zábava, ja tu predávam oblečenia, prepáč, toto si nevšímaj. Tu predávam teda parfémy, ako vidíš, teda cítiš. A čo, predávam tu gate, keď chceš, môžeš sa prezlecť a byť swaggy ako ja. Mám tu napríklad ešte A čo je toto tu? To je naša diera. A počkaj, synak, zostan tu, ja idem kúknúť, čo tam je. Ostan tu, ja idem kúknúť, čo tam je celé. Synak, poď sa na chvíľu. No. Zober sáčok. Máš? Kúkaj, svoj bohatý. Wow. Prečo nemáš gate? Ty si predal svoje gate. Aj keď si predal svoje gate, za tieto peniaze môžem ti kúpiť celý šatník. Poď, kde ideš? Nevracaj sa. Ber všetky peniaze, čo máš. Dobre, ešte poďme to preskúmať, možno tu ešte viac peňazí. Pozriem sa len dozadu. No. Ciky. To čo tu je? Poď hore. Nechce sa mi. To čo tu je? Neviem. Afričan tu je! Ja som skočil do náručia. Ja skočil Afričanovi do náručia. Utekaj. Poď sem. Utekaj. Po dole. Rýchlo utekaj. Kradnejšie leso. Afričan ide po nás. Poď rýchlo do auta. Nastupuj. Afričan nastúpil ma.
Ty si ožratý. Utekaj! Vidíš, že tam odpalíš koleso. Príď. Afričan! Poď rýchlo, idem pre to zlato. Musíme ísť pre to zlato. Musíme ísť pre to zlato zobrať. My kradneme Ja železo. nevidím. Kradneme rýchlo. Nemôžem som dostať. Tak, kradni. Ja ho počujem. Ja budem kontrolovať, či sa mi ide, ty kradni železo. Ty kradni. Ja som našiel dačo. Čo si našiel? Poď sem. Možno ty by si to zvládol. Poď hore rýchlo. Poď sem. Zvládneš sem sa preťahnuť? Mhm. Afričan. Afričan! Počkaj, Afričan, stoj! Stoj, Afričan! Stoj, Afričan! Afričan, stoj! Stoj, Afričan! Počkaj, stoj! Stoj, fakt, nič neurobíme. Keď nás necháš žiť, dáme ti tieto peniaze. Chceš? Igvaro. Nastrel ho! Inak! Synek! Tu máš pištol! Ahoj. Opadol! Počkaj, neskáž dole. Počkaj, kúkaj na cedulky. Počkaj. On umre! Čo tam robí ten vrtuľník? Neviem. Strieľaj po ňom! Afričan! Nechaj ho zomrieť! Jeho zabíja tá voda! Nie, ticho. Budeš sem, poď späť. Aj. Kde je Afričan? Tuto, pri mne. On si oddychuje. On oddychuje. Nemôžeš mi zabiť syna, ty cigáň. Afričan. Môžete pomôcť, Afričan. Taký postihnutý ten Afričan. Afričan zmizol. Afričan zmizol a celé toto zmizlo. Vyhrali sme, my sme ho zabili. Tak toto je koniec videa, čos.